Topinambur. Topinambur patril u nás niekoľko rokov dozadu k zakázaným rastlinám. Na čierny zoznam sa dostal pre svoju inváznosť. Rýchlo si totiž dokáže poradiť s konkurenciou a obsadiť celé územie. V súčasnosti sa však čoraz častejšie používa aj v slovenských kuchyniach. Topinambur, alebo inak aj slnečnica hluznatá, sa svojou nadzemnou časťou ponáša na slnečnicu. Pod zemou ukrýva hĺzy, ktoré vyzerajú ako kríženec zemiaku a zázvoru. Ešte pred pestovaním zemiakov patril v Európe k mimoriadne obľúbeným potravinám a neraz bol záchranou pred hladomorom. Nie sa tomu čo čudovať, nemá žiadne špeciálne nároky a rastie prakticky kdekoľvek. Pre mnohých ľudí je veľkou neznámou, no skutočnosť, že zo zeme neabsorbuje žiadne škodliviny, je veľkým lákadlom. K jeho prednostiam patrí pestré zastúpenie živín. Obsahuje napríklad železo, kremík, zinok, horčík, ale aj vitamíny skupiny B a C. Na rozdiel od zemiakov neobsahuje škrob. Pre vysoký obsah inulínu, ktorý znižuje hladinu krvného cukru, sa stal vyhľadávanou dietnou potravinou pre diabetikov. Milovníci topinamburu ho jedia aj ako prevenciu pred osteoporózou, artritídou, reumou a vysokým cholesterolom. Ak nemáte s topinamburom žiadne skúsenosti, máme pre vás zopár praktických informácií. Surový chuťou pripomína mladý kaleráb s jemnou arómou slnečnicových semienok. Ak pochrúmete kúsok súrovej očistenej hĺzy, s prehľadom zvládnete návaly hladu. V kuchyni sa môže používať do šalátov aj nátierok. Výborná je tiež kombinácia mletého mäsa s topinamburom do fašírok. Pečený najlepšie chutí so syrom feta alebo s lososom. Pri jeho výsadbe vo svojej záhradke nezabudnite na jeho silnú schopnosť rastu. Ak ho chcete mať natrvalo pod kontrolou, vysaďte ho do prísne izolovaného priestoru, napríklad do vyvýšeného záhonu.